Gumené štuplíky. Má to 1 cm priemer. Je to z inštalačných šedých krabíc. Má to 4 úchyty. A z druhej strany je takýto gumený, že šrob cez to ide. Čiže v tých krabicách sa to nachádza. Vo väčších budú zase väčšieho priemeru títo gumené krúžky. Alebo tento, ten je trochu väčší. A to je zase také pologumené, poloplastové. Cez to ide kábel, akože. Napríklad keď sa vyrába predĺžovačka. Aj tu by sa dalo použiť. Tu máme centimetr a ešte niečo navrch. Dalo by sa to použiť na tú motorku.